Dal by som si zmrzlinku. Pozdravujem ťa, ty môj kardinál. Dnes si ideme nastriekať parádnu zmrzlinku. Pozrite sa na to, čo tu máme dneska. Takúto parádnu, krásnu plastovú fajnotku, kámo. Z plastu. I dneska ideme tento krásny plast nastriekať do famóznych farieb. Sa máte na čo tešiť. Tento krásny model zmrzliny je vyrobený z nejakého plastu, je už aj nastriekaný. Popravde mal by som ho asi zbrúsiť, mal by som následne postupovať s nejakými farbami niekoľko vrstiev, ale mne sa brúsiť nechce. Vyzerá to, že to je dosť lesklé. Ako na to? Ja osobne by som použil základovku, tak si poďme pozrieť nejakú základovku. Dobre, takže čo by som ja odporúčil? Prvá varianta, tzv. Wash Primer, je základovka na leštené kovy, meď, pozing, nerez, ale takisto sa môže použiť aj na plastové komponent. Obsahuje farbu, ktorá sa správa adhézne, to znamená lepivo, prilne na akýkoľvek povrch, zaschne a následne na ňom môžete striekať čokoľvek. Druhá varianta, ktorú môžeme použiť, je tzv. Plastic Primer. A ja si dneska použijem Plastic Primer. Je to transparentná farba, dodáva sa s takouto tryskou cap a môžete s ňou striekať na ideálne plasty. Takže Plastic Primer, výborná vec, poďme na to. Bude mať krásne sklo. Takže zmrzlenka je streknutá základovou farbou na plasty. Ideme si ju teraz streknúť bielou a čiernou. Nitro 2G od španielskej Montany MTN Colors. Je to farba, ktorá rýchlo schne. Nitro kombi báza, to znamená akryl s nitrocelulózou. Tieto dve krasavice dáme si inú trištičku. Oh yeah, poďme na čiernu. Finál. Ale dobrý deň, pán Sofík! Dobrý deň.